Nazdar, vítaj opäť na mojom kanáli, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska mám v rukách túto krabicu, túto malú krabicu, takže asi je jasné, že dneska to nebudú pánske veľkosti, ale detské veľkosti. A chceli ste po mne, aby som vám ukázal práve tento model, ktorý dá sa povedať, že je jeden z tých najobľúbenejších, jeden z tých najpredávanejších. A keď sa vrátim tak v čase a do čias ešte McDonald's Cupu, keď som tam behal medzi vami, tak pomerne veľa z vás nosila práve tento typ kopačiek. Nehovorím, že konkrétne túto farbu, pretože tých farieb je v dispozícii množstvo, takže ak by sa ti ani táto farba neľúbila, ktorú uvidíš práve v tomto videu, máš na výber zelené, biele, čierne a teda. Stačí teda samozrejme pozrieť Eleven Team Sports. Konkrétne tu mám teda Nike Mercurial Superfly 9 akademička, avšak prevedení junior, čiže detské. Cenovka tejto krabice začína na 80 €. Samozrejme aj na tieto detské alebo hoď ktoré iné detské ti bude fungovať zľavový kód Kopackovo, takže kľudne si ho tam aplikuj a pokiaľ ťa práve tento ešte produkt zaujíme, tak pod video sú linky či zo Slovenska alebo z Čech. Nazdar brat, čaši. Jedným klikom sa vieš presne presmerovať na tento konkrétny produkt. Ja to teda otvorím, vnútri inak nehľadaj nič iné, len samotné kopačky. Na úvod hneď vám aj ukážem. Takto vyzerá ich vonkajšia strana. Takto prechádzame na tú vrchnú stranu, vnútorná strana, peta a nechýba ani podrážka. Čo sa týka tohto modelu, je to samozrejme syntetický model, tak ako je to u pánskych verzií. Sami môžete vidieť, že tá syntetika aj na ten dotyk pôsobí veľmi dobre. A ten materiál ani nie je extra hrubý, ale samozrejme je odolný, takže nemusíš sa bať, ak by si dostal šlapaka, že by sa nejako roztrhol. Na tom povrchu je cítiť aj grip. Možno ho budete aj počuť. A práve tento grip zabezpečuje to, že tá lopta sa nebude zošmikovať práve v tých vyšších rýchlostiach, pretože ako viete z mojich videí, Mercurial sú definované ako kopačky z DNA rýchlosť. Ešte ma napadlo, možno by bolo fajn spomenúť, ak by si chcel ešte nejakú vyššiu verziu od týchto, tak treba ísť do modelov Pro. Tie sa začínajú hýbať od 130 €. Tam už je to o niečo viac prepracovanejšie. Dovolím si tvrdiť, že tá noha tam je ešte o niečo lepšie fixovaná. Samozrejme sú to len moje pocity a vaše feedbacky, čo teraz vám rozprávam do tejto mojej kamery. Preto určite ocením, ak používaš akademička alebo pročka, hoď do komentára, ako si s nimi spokojný. Určite si to rád pozriem. Vráťme sa k týmto akademičkám. Teda bavili sme sa o tom, materiál je syntetický. To, čo ťa hneď zaujíme, je toto. Nie sú tu žiadne šnúrky, ale sú tu dve gumičky. Jedna cez druhú. A táto gumička zabezpečuje práve to, že to obopnutie nartu je úplne že príkladné, bezproblémové. Nemusíš sa báť, že by sa ti tieto kopačky vyzúvali. Proste ako náhle obuješ, tak tá gumička drží. Sami môžete vidieť, že nie je to žiadna naťahovacia gumička, nejaká extra naťahovacia gumička, tak by som to definoval správne. Proste je to taká tuhšia gumička. Určite neodporúčam ich požičiavať. Ak si kúpiš tento model a chcel by si ich požičať nejakému svojmu kamošovi, nech ich vyskúša, tak nerob to, aby ti náhodou tú gumičku zbytočne neroztiahol. Ak ich kúpiš, tak používaj ich samozrejme primárne len ty. Sice je to detská verzia, ale nachádzajú sa tu aj technológie, ktoré majú práve tie pánske verzie, čo určite oceníš, a prvá z nich je Air Zoom. Tá sa tu píše a vy z mojich videí už môžete vedieť, že tá Air Zoom technológia zabezpečuje práve to, že každý ten dopad bude o niečo tlmenejší. A tá technológia sa nachádza teda aj v týchto akademičkách. Nachádza sa to pod petou. Neviem, či to uvidíte. Pokúsim sa vám to nejako tak ukázať. Je tam taká náplasť a práve tej náplasti sa nachádza taká vzduchová bublina, ktorá dopomáha práve k tomu, aby ten futbal bol o niečo príjemnejší na tom ihrisku. Pretože toto je podrážka, ktorá je definovaná ako podrážka pre rýchlosť, ale keď sa pozrieme na tie štuple, bavíme sa aj o tej obratnosti. Ale čo chcem určite povedať je, že toto je podrážka typu FG/MG. Častokrát sa ma pýtate práve na tieto skratky, tak je to Firm Ground /Multi-Ground. Aj keď sa divím, že prečo tam to FG stále dávajú. A bavíme sa, že je to teda Multi-Ground. Je to produkt, ktorý vieš využívať na umelej tráve, na prírodnom teréne, dá sa povedať na nejakej tej antuke, hlavne nie na betóne a v hale. Takže je to jedna z tých odolnejších podrážok, takže znova budú platiť tie moje slova. Ty nerieš, kde hráš, ty sa sústreď len na samotnú hru. Ešte na ten záver, ja som zabudol možno povedať, pre koho sú tieto kopačky určené. Nemusíš sa báť, samozrejme aj keď máš ten nart vyšší, pretože fakt tá gumička dokáže tú nohu krásne obtiahnuť a nemala by ťa v ničom obmedzovať. Takže tak, toto sú akademička. Ak máš nejaké otázky, pýtaj sa do komentára, pokiaľ si nevieš vybrať stále ten správny typ kopačiek, píš mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Samozrejme, rád pomôžem, poradím. A na dnes je to všetko. Toto boli Superfly Academy detské. Ahoj, čau.